Pekne vítame, vítajte pri kaž v ďalšom podcaste. Prvá liga, dnes opäť vo dvojici. Marek si oddychuje, ale my s Bráňom sa určite máme, máme o, čom, o čom rozprávať. My robíme aj za neho. Ahoj. My robíme ako dracita, presne tak. Výrobník hladu a my ideme ďalej. Čo je téma číslo 1 a všetci sa na to tešia. Ďalší z toho majú obrovské obavy. Samozrejme súboj bratislavského slovana s Manchesterom City. Ty sa tešíš alebo máš obavy? Ja mám zmiešané pocity. toto sa, to, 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 sa hovorí zmiešané pocity. Keď sa ti svokra zabije na novom Ferrari. To, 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 sú fakt naozaj, lebo teším sa veľmi. Teším sa na to samozrejme veľmi. Tak ako všetci tí, ktorí majú radi futbal na Slovensku a ktorí mali to šťastie, že teda priazňu si Slovena, že budú na tehelnom poli, alebo aj tí, ktorí budú mať to šťastie, a tam si to aj v televízii. Príde sem Najlepší klub sveta, alebo jeden z najlepších klubov sveta, tak ako povedal tréner Weiss, myslím, na tlačovke po zápase v Michalovciach, že on považuje, teda, že má dvoch tak na jednej úrovni, že Real a Manchester City, že dva najlepšie kluby na svete. A teraz si zober teraz hráči Slovana, aj celý ten stav a všetci, ktorí teda budú s nimi súperiť s klubom, ktorý patrí medzi najlepšie na svete, oni sa tiež určite veľmi tešia a teraz určite rozmýšľajú nad tým ako to odohrať, ako hrať, akým spôsobom to vôbec pôjde, aby ten výsledok a hra boli čo najlepšie, aby to plné tehalné pole mohlo mať nejakú radosť. Zážitok. Zážitok, presne tak. Lebo naozaj, čo si budeme hovoriť, oni idú hrať proti extrémne, extrémne ťažkému súperovi. Teraz ja nechcem povedať slovo strach, lebo to, do športu to moc mm. nepatrí, strach. Čiže nazvem to obrovský rešpekt, Určite je tam rešpekt no. a obava, môžeš sa použiť to slovo, je to približné tomu strachu, ale je to prirodzené. Človek, človek, musí mať, človek musí mať nejaké tieto stavy, aby sa lepšie pripravil, aby sa lepšie pripravil potom na každého toho supera, ale toto je naozaj super z toho top levelu. Ja sa priznám, že v mojom okolí, v mojej bubline, najviac počúvam, koľko slovám dostane, či to bude, lebo sú rôzne tie kurzy, už, už to vybieha, ľudia či si majú typovať, nemajú typovať či to bude 10, či to bude, akože tam sú tie uletené, sú tie čísla, neskutočne. Ja sa, ja sa tomuto tejto téme sa vyhýbam. Jasne, no futbal? absolútne, je... lebo si myslím, že takto to nemá byť, ne, nemáš sa k tomu takto stávať. Ja hovorím, že aj keď slovám prehrá, dajme to 1-5, tak ako prehral na Celtiku, ale môže to byť úplne iná prehra. Vieš, môže Samozrejme. to byť taká prehra, po ktorej naozaj ich všetci vytlieskajú a budú vidieť, že to, čo od nich chceme, že tam 11 až, dajme tomu, plus triedajúci hráči, 14 hráčov podá 100% výkon. Samozrejme, a vieš, čo, o čo tam ešte ide? Ty tam nemusíš ani urobiť nejaké hrubé chyby, aby si dostal gól. <sú> to je to. Že ty môžeš naozaj byť kompaktný, hrať dobre, v podstate aj dobre brániť, a to ešte neznamená, že od nich nedostaneš gól. Pretože niekto urobí z, z tých hviezd proste ukáže svoju individuálnu kvalitu, svoje schopnosti jednoducho a týmto tým, svojou tým, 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 tým individuálnou jednoducho kvalitou sa presadí a dá gól a môže sa aj rozkrájať jednoducho, lebo je jednoducho lepší. Videli sme, čo robil Manchester City s Newcastlom počas víkendu a teda tiež mali poriadny kolotoč hráči, hráči Newcastlu a uhrali remizu, no inak... uhrali 1-1 a zaslúženú nakoniec. To, to je polerať. sila inak, čo sa stalo, ne? Zastavu 1-0 a ten priebeh, ktorý bol dovtedy, to vyzeralo tak, že chlapci si kontrolujú situáciu a dobre, tu si behajte, tu vyhráme a ideme domov. Jedna prieniková prihrávka z toho 11-ka, premenená, 11 premenená 1 1 zrazu hráči Newcastle ožili a nakoniec z toho naozaj bola remiza 1-1, ktorú by si ešte 20 minút predtým netipoval. Ani... Čiže môžeme sa pozrieť naopak na výkon Bratislavského Slovana cez víkend. Je to také ľudia tiež tak trošku s humorom, s nadhľadom hovoria, že či Guardiolci vyslali nejakých špehov na východ do Michaloviec, lebo či to vôbec našli a či našli štadion. Ale minimálne určite ten zápas videli, čo si myslíš, čo im ukázal. Čo ti mám povedať na toto? No, však ty si ho videl ten zápas, hej, ja som ho tiež hej, videl. Hej. No tak musím povedať, že... Michalovce ma prekvapili. Otázka znie, nakoľko to bolo spôsobené tým, že Slovan mal už v hlave Manchester City, lebo to, to či z tej hlavy nemôže To ti nevíde týždeň predtým a týždeň potom. Týždeň potom. Takže, keď si to pozrieme, koľko mali Michalovce šanci za stavu 1-1, tak ich mali fakt veľa. Hm. No nakoniec sa teda zase o to otrepané nedáš dostane, že absolútne potvrdilo a nakoniec si to Slovan v podstate v pohodičke uhral. Áno, ešte tam bolo aj to vylúčenie, ale tých šanci mali Michalovce veľa a opäť sme pri tom, čo sme tu už hovorili 100 rázy. To, čo sa u nás, čo, čo, sa našim týmom, ktoré sa dostanú do Európy, ne, keď ke, ke, ke sa im to stane, že nepremenia nejaké svoje šance, Hej. tak na to okamžite píkajú, lebo ten super, ten európskeho nejakého rangu, tie góly dá. No a v domácom prostredí je to tak, že teda ten Slovan tie šance dá a Michalovce tie svoje šance nedali a aj keď teda vyzeralo, že by mohli pomýšľať na super výsledok so Slovanom, tak nakoniec jednoducho prehrali a stalo sa to, čo každý čakal. Čiže ja predpokladám, že Manchester City samozrejme o Slovanie informácie má a vychádzať bude asi hlavne z toho, čo videl v Glasgove. Hm. No a ja som sám zvedavý, Prečo? Je jasné, že Rodri je zranený na dlho, to sa mu stala nepekná vec, to ma veľmi mrzí, taký futbalista fantastický. Neviem, ako je na tom De Bruyne, ktorý... Od... Ja si myslím, že by to práve mohol byť pre neho ten, ten návrat po tom zranení, uvidíme. Dneska som niečo čítal, že Holandy otázni. To... Takže, kto vie, že vôbec, čo postaví, alebo čo, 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 čo prinesie, kto... kto bude teda zdravý a schopný a ešte koho vlastne Guardiola nasadí do toho boja v Bratislave. Chcem sa ešte vrátiť k tomu zápasu v Michalovciach podaní Slovaná. Presne ako si povedal, oni boli nekoncentrovaní, robili obrovské chyby. A vlastne keď dali Michalovce prvý gol, on bol úplne nekrytý sám pred takáčom, čo, čo bola obrovská chyba stoperov, že, že až až si ako keby nechápal, čoho sú vlastne takíto skúsení a kvalitní hráči schopní. Ale už aj ten center, ktorý si tam chodilo, že ovčak... Výmer od neho išiel ďaleko. Hovorím, žiadne ataky, žiadne napádanie, tak ako treba. Proste dohrávať tých hráčov, nepustiť ich vlastne. Už k tomu prvom rade nemáš dovoliť hráčovi sa to prebrať, otočiť a nie to ešte ho nechať odcentrovať. Samozrejme, tých chyb tam bolo kopa. A presne ľudia sa bavili na tú tému, že no keď by takéto chyby a toľko to chyb urobili proti City, tak si vlastne sami si podpili a ten ja konár, to, absolútne. To, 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 si myslím, že neurobia, lebo tá koncentrácia bude obrovská. Len áno, v tých Michalovciach naozaj boli to také chyby, že tých šancí mali Michalovce strašne veľa, keď to zoberieš na to, že hrali s so Oslovanom Bratislava. Ale hovorím, pripisujem to tomu, že jednoducho tá myseľ už sa sústrediť na niečo úplne iné. Ešte jedna vec ma tam tak zaujala. Chválili sme neskutočne a zaslúžene brankára Takača. Teraz tých Michalovcech ako keby si vybral taký slabší moment. No, tam mal šťastie obrovské, že, že to neskočilo. Raz mu tá lopta skočila, akože, ale vždy sa hovorí, že v prvom rade obranca ju má dávať mimo brány, čo tentokrát bolo tesne, ale bolo tak on trošku štrajchol, tak preto vyšla ním brány. A druhá, druhá vec je, že e, no, lepšie, by, lepšie by mala byť tá noha e, trošku nastavená k tomu, aby sa toto nestalo, respektíve, a, aby sa ti, ale áno, tak zvládol to nakoniec, lebo gól z toho nebol, ale pri tom štvrtom góle, ako mu prepadla tá lopta cez tie ruky, hovorím, že taký, taký ako keby neistý bol, ale na druhú stranu si hovorím, že každý hráč si vybere slabšie chvíľky. No radšej teraz. A zaplať, áno, presne tak, že, že radšej, aby to bolo teraz s týmito Michalovcami a aby, to, aby sa to nestalo s tým Manchesterom City, lebo tam by sa to vypomstilo niekoľkonásobne. Načal si, načal si tu takú, taký ten pohľad na to, z ako zostalo, by Guardiavovci mohli nástupiť. Tiež bavili sme sa o tom s ľuďmi, hovoria, že či nasadí mladíkov alebo proste nejakú, nejakú ďalšiu garnitúru, nemyslím si. Guardiola chce za každých okolností vyhrať, a on potrebuje nasítiť, keď to tak poviem, aj tých náhradníkov. Vlastne všetci tí hráči, ktorí aj teraz vybehli ako náhradníci, tak si myslím, že budú v tom základe, plus áno, môžu byť doplnení nejakými 4 piatimi z akadémie, alebo teda tými mladšími projektami, ktoré sa tam, ale, ale to budú všetko hladní vlci. Ale oni budú... sa hlavne potrebujú aj v tej Lige majstrov upokojiť, lebo doma stratili dva body z Interom Miláno, rozhodne budú sa všetky tri, samozrejme, <coughs> však tie si sa aj prídu, no, tak to zase nemusíme sa ani o ničom inom baviť. Jasné tam by sme boli asi, to by bola asi fantasmagória, keby sme išli hovoriť niečo iné. No. Ne, súhlasím s tebou, že treba si to užiť, treba si, aby si to užili aj hráči. Ja vravím, nie je to žiadna proste hamba, no, ten level je neskutočne, tá kvalita je obrovská, že už iba ten balík peňazí, s ktorým pracujú, je, je neporovnateľný. To jeden hráč stojí toľko, čo celý káder. Ja štôr, v každej, štôr, v každej, káder, v každej sfére života alebo spoločnosti determinujú peniaze, možnosti. Neviem, tak... ja čo si povedal, ale máš pravdu. Tak, tak iba kýho hlavou. <laughs> <laughs> ale, tak samozrejme, no, je, to, je, je to naozaj tak, ale vidíš, že ten futbal čo všetko vie priniesť. Ja nechcem treba si keď... Myslel by si pred mesiacom, že tu bude Manchester City, ja nemy... ale vieš, v tom čase, precine, akože, keď precine, sme že... sa o tom bavili. Také veci sa dokážu udiať, ale treba sleduješ, pozeráš tie zápasy tej ligy majstrov, uh, prepínaš, čo máš možnosti, nejaké vysielajú a ostatné pozeráš na flešku. Áno. Treba pozeráš uh, zápas v tom prvom kole, Bayern, Nicho, Dynamo, Záhreb. Áno, si, Ježiš, Maria, 3 dostali v prvom polčase tí Zahrebčania. Čo s nimi bude? Zrazu to, zrazu to, zrazu kúkne, že je to 3-2, hovorí si, ty kokso, pozri sa, že oni sa normálne dostali na dostrel. A potom si pozrieš, že a... to prepol. A, potom, už a, potom zistí, že potom ten, by stúpili na hada, podražili hada bosou nohou a jednoducho dostali to zrátané. Ale vidíš, že koľkokrát sa šeli čo stane. Ak sme tento príklad bol dobrý s tým Newcastle, čo si povedal. No, hmm. tak ja hovorím, teším sa a uvidíme, čo z toho bude. No, verím, že to bude pekný zážitok a že to bude aj pekná hra a aj Slovan budú môcť hráči a tréner Weiss povedať, že nemajú sa za čo hambiť a jednoducho ukázali to, že sa dostali do tej ligy majstrov nie náhodou, ale oprávnene aby sme boli správni, správne nominársky, Začína sa od 0-0 a lopta je gulata. Áno, to, toto, toto bolo výborné. A v Európe už nie sme boli trpazlíka a tak ďalej a tak ďalej. Môžeme, mohli by sme pokračovať. Pozrime sa, prejdeme na našu ligu, pozrime sa na zápasy, môžeme sa venovať, ale myslím, že dlho to nebude trvať šlágru Dunajská streda Trasvarta, Trnava. Ja. Lebo tiež, keď som to prepol a po robote som prišiel a pozrel som si to, tak som zistil, že vlastne nemám čo pozerať. No je to sila. Je to, je, je to je... strašná škoda, že takéto týmy nevyužijú tú možnosť. Ja viem, na jednej strane, z môjho pohľadu začnem ja, tá Trnava, je, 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 nie, nechcem povedať, že leží na nich nejaká deka, ako napríklad na Bánsku Bystricu, lebo tu tam už je teda kríza, ale, ale ofenzíve sa neskutočne trápia a tam tá deka ja a to je vidieť, nevedia proste strieľať góly. A pokiaľ sa ani tí hráči nerozstrievajú, ako keby sa všetci spoliehali na toho Miša Ďuriša, kedy, to rozbehne, ten, ten golostroj. Ale však je ich tam kopa ďalších. A toto, toto... som prekvapený, že až takto slabo ofenzívne sa vlastne Trnavský Spartak prezentuje. Tu máš zápas dvoch zástupcov Slo Slovenska v pohorovej Európe, aj keď teda Dunajska skončila veľmi rýchlo a Trnava teda vieme ako. No teraz zober, že Trnava nevystrelila na bránu. Áno, áno. Nemali strelu na bránu. Áno, mali tam nejaké, nejaké, dve šance tam mali, aby som im teda nekrivdil. Jedna išla nad brvnou a jedna vedľa žrde, ale nevystrelili na bránu. Dunajska mala šancí viac a aj takých, z ktorých asi mal byť gól. Myslím, že to tam raz na brankovej čiare. Na čiare, ja to som chcel povedať, že vlastne mne, sa iba táto jedna pozdávala taká, že vyslovene no. vyslovenie gólova, kde musím neskutočne pochváliť ujlakyho defenzívny inštinkt, že absolútne podľa mňa podvedome sa proste stiahol na tú čiaru, lebo cítil, že tam môže byť platný a klobúk dolu, že to takto vycítil a že to takto urobil, lebo tá lopta ho trafila, ale, ale od toho je kvalitný obranca, aby, aby vedel takto zareagovať, ale z môjho pohľadu málo. Boli tam nejaké strely a zákroky Brankara Frelich, ale na všetky tie lopty videl. Teraz si zober, že toto bola šiesta remíza Trnavy v sezóne, ligová, ale z toho štvrtá 0-0. No. Keby to boli remízy 3-3, 2-2, dobre, ale to čtvrtá 0-0. Teraz ako chceš ty? že Ideš sa pozrieť na Trnavu? No, nejdem, nevšak, aj tak nepadne gól. Trochu to priťahujem za vlasy, ale vieš, že čtvrtá že remíza 0-0 a šiesta celkovo, tak je to ako fakt sila na to, že teda Trnava sa stále pasuje do takej nejakej úlohy. Aj musí sa do takej úlohy pasovať vzhľadom na svoju históriu a aj nedávnu aj minulú, že mala by tomu Slovanu aspoň robiť nohy aspoň dúbkať za ním a takisto ako Dunajská streda, ako Žilina. No zatiaľ to ide iba Žiline, dá sa povedať. Podľa Žilina dá sa povedať, že tomu Slovanu stíha však a uvidíme, ako to pôjde ďalej, ale Dunajská strana vo veľmi nie. No, ja som si to tu otvoril, lebo som si to doma pozeral. Vlastne Trnava zo skore 6-4 na 4. mieste po 8 zápasoch. 6-4. Ako... zápas menej, ano? No, že... Hej, ale nie ako Slován, ako oni majú tiež 8 zápasov. Mm. Čiže, čiže oni tam, tam z tej hornej, ča z hornej časti majú všetci po 8 zápasov. Mm. Ale, ale v 8 zápasoch streli 6, 6 gólov, to je, to, je, to je biedne. To je, to je neskutočne biedne. A to, tam sa ani nemáš o čom baviť, že kde ich tlačí topánka. To je jednoznačné. Tam musia na tomto zapracovať. Ale myslím si, že na to hráčov majú. Proste. Oforie, Fantastický, Azango, Daniel. Len sa, žiaľ, Robopík sa nevie stále uchytiť nejakým spôsobom Uh, hovorím, keď to nevychádza Mišovi Ďurišovi, ale je tam... Keď je tam dal v Líge jeden gól, pozor. Však uh, že keď na ňo doľahne, ale je, je tam procházka vie strieľať, uh, strieľať, góly. Proste som z toho, som z toho dosť teda pre, prekvapený, že, že, má takúto mizernú streleckú bilanciu. Určite uh, nešťastní sú aj v Banskej Bystrici, ktorý, ktorá Či stále... Tie, tí tie domáce zápasy teda vedia dobrviť neskutočne. Že stále nevedia pochopiť, že futbal sa hrá nie len do 90. minúty, ale sa hrá aj po. A tentokrát už, ako som to spomínal, je tam tá deka, lebo šanci mali neskutočne veľa, nevedia, nevedia ich premeniť, čo som, som prekvapený, ale viac som prekvapený, že oslabení dostanú dva góly. Ako A počkej, to... oslabení hodinovom hrali, no, áno, áno. hrali Košice. Oni v 32. Hm. minúte bol vylúčený ten chlap, a Jakubko, a teraz vyše hodiny hráš presilovku a ty prehráš 2-3 a gól dostaneš 10 minúte, keby ten super mal byť vyštavený už po no, no. vyše hodinovom oslabení, takže sa ti nedostane ani pre 16, -ku. Za polovičku by sa ti nemal dostať, že ho budeš dusiť jak zeleninu a ne, že to on ti v 16 traja okolo neho asi pripraví na lavačku a ešte vystrelí a dá gól. Čiže to je sila. Bolo to, uh, už asi funguje ten čarovný prútik, Romana Skúhravého, o ktorom sme sa sila. bavili. To je sila. A myslím si, že toto ma nikto nepresvedčí, že to je náhoda. Ja som neskutočne rád, že tento tréner je na Slovensku, že ho chytil slovenský tým skôr ako český alebo, alebo okolité lebo že nejaké ponuky mal, čo som s ním čítal rozhovor, ale vlastne nebolo to to, čo on od toho očakáva a vyžaduje. A ak mu tie Košice dajú priestor, tak si myslím, že Košice urobili možno, že nákup, nákup 10 ročia a môže ich to neskutočne, neskutočne na, e, pomôcť a naozaj, aby, aby nastolili tú správnu cestu aj vývoja tej akadémie a tých, tých detí a, a toho. Musím sa až pousmiať, že zober že jak ťažko vyhrávajú Košice, ne? že jak, jak, im to a. nejde. A teraz si vyhrajú vonku, keď hrajú vyše hodiny v oslavení. Ale je tam už skúravý na tej lavičke. No, Niečo, niečo tam proste robí ten chlap dobre a hovorím, že budeme sa báviť aj o zmenách ďalších, ktoré tu sú, že niekoľko tímov vlastne pozerá už po tréneroch, lebo ten rozbeh nemajú, nemajú ideálny. A už to bola aj Dunajská streda predtým, však to sme už spomínali. Hovorím, Trnave sa nie celkom darí, ale stále hovorím, že pokiaľ nie je náhrada. Už sa hovorí o. Tak, tak to nie je správne rozhodnutie. Už sa hovorí o výmene trénera v Trenčíne. Už, už je vybavená, už je hotová. Už je to potvrdené. Už je to potvrdené. Stolica končí. Stolica už nebude sedieť na mm -hmm. Trenčianskej stolici, stolici, ale bude tam sedieť starý známy ligový tréner Ivan Galat. Ivan Galat. Takže hovorím, som z toho trochu prekvapený. Nie z toho, že Stolica končí. To vôbec nie som prekvapený. Ale poznáme teda Galadovú povesť, že je skôr taký jak straka v Čechách, alebo ktorý to tu tiež predviedol, že je to ten motivátor, ktorý to zobudí, už keď je naozaj zle a v závere ligy niečo tiež vyčaruje a väčšinou je to záchrana. No tak teraz už bude pracovať v dlhodobejšom horizonte čo sa týka ročníka, tak som veľmi zvedavý, čo to s mi spraví. Alebo čo, tá, čo on s Trenčanmi spraví. trénerovi Stolicovi mne sa páčil ten jeho, ten jeho vklad do toho týmu, lebo v minulej sezóne to proste ten rukopis tam bol vidieť. Oni hrali dobre, len mali, áno, mali tú neskutočne zlú sériu. Ale bolo vidieť, že, že... Sa, sa posúvajú tí hráči, ale kde bol teraz problém, či je to proste tá obmena kádra, ale s tým oni počítajú, lebo to sa proste deje v Žiline, to sa dialo jeden čas v Ružomberku, deje sa to v Trenčine, ako tieto týmy sú tým povestné, že keď majú možnosť predať hráča, tak na ňom zarobia a predajú ho, ale tým pádom tá Oza Kostra sa rozbije a zase musia všetko učiť od, od začiatku, zase musia skúšať nových hráčov a tuto asi to celkom tomu trénerovi stolicovi. Či to tréner Galat bude na toto ideálny, aby s, tam, s takými... Ale áno, nech sa páči, dostane priestor, má pred sebou ešte vyše 20, takmer 20 ligových zápasov a môže sa ukázať, aký bude ten jeho rukopis je, dlhodobého hľadiska. Je, je to hľadiska. obrovská škola, že ten Trenčín hrá ako hrá, že sa mu respektíve nedarí, lebo máš tam krásny nový štadión, konečne teda už urobený a pár divákov. Že keby, sa to, keby sa mu darilo a sa to zaplní, tie tribúny na takom štadióne, že Trávanová a všetko, tak hneď by to malo iné gule. Áno, mm. že by to malo... No, jeden, jasné. no tak toto to je také... Aj keď tentokrát padli v trenčine veľmi dva pekné góly. No, jeden, Áno, jeden, na... dal, jeden dal hostujúci z Anusy a druhý dal potom e, trenčenský futbalista, vlastne po prestávke podobným ktorý... spôsobom len z druhej strany. Ale ktorý nastúpil, iba, iba vtedy to no. bol jeho prvé, no. k prvý kontakt s loptou, neskutočný. Akože no. Fantastické vypichnutie lopty a fantastická akcia. No nakoniec mohli byť ale trenčania teda radi, že to teda uhrali aspoň na tú remízu. No čiže som zvedavý, že či sa to v tom Trenčine zobudí, lebo však bolo to futbalové mesto. Bolo to futbalové mesto, len zdá sa, že aj ľudia sú tam skeptickí alebo skeptickejší ako bývali a jednoducho neveria asi tomu, tak tam na tie tribúny nechodia. No. Je to škoda, presne tak, ako hovoríš, lebo bez divákov sa proste dobrý futbal hrať nebude. To, to, to sú nádoby spojené, ktoré, ktoré nikdy nepustia. Vidíme to. Vidíme to už iba, keď vidieš tu na zahranice zahrani zahrani a vidíme to aj na Slovane, keď sú zaplnené tribúny. Vidíš to v, tr v, tr v Trnave, keď sú zaplnené. No ja by som čakal, čakal Pošici, že aj v Michalovciach vidí. bude viac divákov na slovan. Ja by som čakal, že na... Te 3 tisíc tam to bolo, akože celkom no, ale také. Tak... Za za... Dalo by sa aj viacej, nie? Keď takýto slován, ktorý reprezentuje Slovensko v Lige majstrov. Či bol ten piatok večer, neviem, ale áno, no súhlasím s tebou, ale nebola to úplná katastrofa zase na druhú. Nebola, to, to nebola, ale tiež by som to čakal, že to bude nafulované proste. Jasné, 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 súhlasím. E, dobre, určite prekvapenie na Ružomberka. No to je veľké prekvapenie. So Skalico, lebo Ružomberčanov chválil vlastne aj tréner Weiss v poslednom zájomnom zápase, že tréner Smetana vlastne urobil naozaj s tým... O obrovský, obrovský progres. No len ten paradox, tretí vlastný gol v priebehu troch zápasov a tak ako so Slovánom ich stal body, s Komárom to ešte teda stačilo, ale už teraz e, nešťastný samozrejme, ale, ale vlastne nec, v čase, kedy podľa všetkého to mal mať Rúžomberok dávno, dávno vyriešené. Už, zabal, za, už to malo byť tri body zabalené do, do videnia. Na druhú stranu je tam, je tam vidieť aj zlepšenie Skalice, určite zatiaľ chýbali výsledky, ale tá hra, tá hra bola lepšia a lepšia. Takže uči, zaslúženie a je to takéto také povzbudenie, lebo vieme, čo sa dialo v minulej sezóne s týmami, ktoré boli dole, či to boli Zlaté Moravce mm. alebo Michalovce, ako sa dlho trápili bez toho víťazstva. Takže už aj Skalica má prvé víťazstvo, takže v lige určite, ano. určite do, dobrý... Jasné, a tam hovorí, že vlastný gol, ale ten samotný vlastný gol, že to sa stať môže, sa snažíš zabraniť. No, že... Čiže ešte mu to nasmerovalo chudákovi brankárovi aj medzi nohy. A tam nebol problém ten samotný vlastný gól, tam bol problém to, čo sa dialo predtým, absolútne nedôraz. Už on Berčanov v minúte či klokatej tej nedostúpili k nikomu, tak sa tá lopta dostala až tak, že on sa teda pokúšal nacentrovať pred bránu a poslal loptu pred a ten Selecký si jednoducho nešťastne tečoval rovno medzi nohy brankárovi. Ale keby to zastavili skôr, čo aj mohli, alebo nejakým dôrazom zabránili tomu, aby on vôbec sa dostal k nejakému tomu, že ide poslať loptu pred tak tam by sa to jednoducho nestalo. No. To je to podcenenie a zľahčenie si, zľahčenie si tej situácie, lebo práve vždy Ružomberčanov chválim za to, že sa proti ním zle hrá, že každý ten, ten súboj proste bolí. Ale áno, možno, že oni podvedome si mysleli, že tá skalica sa porazí sama, keďže je na den tabulky Jasne. a sa im to takto vypomstilo. Máš, máš absolútne pravdu. Ďalším určite momentom, na ktorý nemôžeme vynechať, je návrat Petra Pekarika do, do Slovenskej ligy a na Žilinské trávniky a aj v súvislosti práve s tou reprezentáciou bude mať tú hernú prax, ktorá je proste nevyhnutná. Videli sme to v niekoľkých tých zápasoch. Samozrejme, samozrejme. Tak je to perfektné, že ďalší takýto v podstate legenda, hrajúca legenda slovenského futbalu a reprezentant, ktorý má cesto štartov za repre, že je náspäť na slovenských trávnikoch, je to super. No a Žiline sa podarilo zvládnuť zápas, aj keď tiež spomínal potom tréner šťastný, že ho mali mať vyriešený ten výsledok oveľa, oveľa skôr, lebo sa nakoniec s Komárnom teda trápila a vyhrala 2-1, ale tiež pekné momenty, musím pochváliť, či Ďuriša, no to prebratil, bolo fantastické. Či, prálika vlastne to zakončenie, Mali tam ďalšie. Žilina vyzerá byť neskutočne silný, silný no, mančok. Oni vyhrali 2-1, ale oni tým, že Komarno sa asi teda snažilo niečo s tým spraviť, tak oni do otvorené obrany potom chodili a ja vieš, ako tí Žiliňania sú rýchli. Tam Kapralík išiel sám na brankára. Nebol gol na konci taká strela z uhla, čo Brankár zázračne vyrazil. Hmm. Čiže len Kapralík bol zase zamiesené na hat trick Čiže to kľudne mohlo skončiť 4-5-1 ten zápas. No, nakoniec skončil 2-1, Žilina má 3 body a drží sa Slovaná teda ako kliešť zatiaľ. No. Dobre, pozrieme sa na nejaké zahraničné ligy, čo možno teba zaujalo, či sa začneme venovať možno španielské La Ligue, kde prehra, no. prehra Barcelony bola asi totálnym šokom víkendu. Bola, ale chybajú nejakí zranení hráči, tiež majú nadsvakaný program, tak treba tréner nechal na lavičke Lamina Jamala aj Rafinu, čo sú teda ofenzívne veľké tromfy. No a potom to už išlo a videl mm. si, že tie individuálne schopnosti hráčov Osasuny boli tiež dobré. Ten Ryan Zaragoza, prvý prekrásny center, ten druhý gól ako si stiahol, stiahol v podstate salo stiahovačkou v plnej rýchlosti a dal to do prázdnej brány, tak akože to bola paráda. Sice potom dali domáci e, šancu favoritovi, tým gólom, ktorý brankár Rena tam najprv zle vyhodil loptu a potom sa neviem, čo to tam som sa potkol, či čo... A... Pustili ho, ale nakoniec si videl, že už boli tak pozbudení tým všetkým tí domáci, že to zvládli a nakoniec vyhrali s Barcelonou 4-2. Sa to stalo v Barcelone možno nikdy nie je dobrý čas na prehru. Jasné. Ale že pred derby madridským, že ani Atletiku, ani Real nehrali s niekým, takým, s kým by získali naisto 3 body a už by tam boli za nimi. No proste, bolo madridské derby na druhý deň, Real, ak by ho vyhral, išiel by, by na bod ak by ho vyhralo Atletico, išlo by na, no, no. na, na by Real, a išlo by na dva body. No. Nič také sa nestalo, čiže z výsledku madridského derby majú najväčšiu radosť v Barcelone, lebo na keď sa zrodila remiza 1-1 a tým pádom Real 3 body stráca na Barcelonu a Atletico 5. Ale samozrejme, madridské derby, fantastická kulisa a samozrejme nesklamalo. Áno, zase. Emócie, potíčky, strkanice, výkriky, nakoniec aj červená karta, K. teda ako na záver, ako klinček. To tam musí byť. To tam musí byť, by bez červenej karty, to je hlúposť, nie? Dokonca tento raz bonus prerušenie zápasu, hej, hej, keď hej. Kurto a Brankar Kurto oslavoval teda gól na 1-0 až takým spôsobom, že hecoval domáci kotol. tak... Si si tam niekoho vybral osobne, sa, mu chcel, sa s, no. s ním chcel podeliť o tú radosť. Tak môže teraz predávať zapalovače, zapalovače má aj asi, asi aj nejaký tam, si A si aj nejaký igalitku. nákup tam, ale ak si vybral igelitku. Nákup, igelitku áno. Chudák, tento nedonesol domov, že ho nepochovali, keď, to toho tam nechal. <súdň> Čiže, no, sa prerušil zápas až na 20 minút, čo najmä, to som bol prekvapený. To som bol aj, lebo tak pozbieram zapalovače a ide sa ďalej. No. Tak to ma trošku prekvapilo. Ale napríklad tréner Ančel povedal, že urobil dobre rozhodca, že možno si vážne zase trošku akože spadli a vidíš, nakoniec to, čo Real robí superom pravidelne na dennom poriadku, tak sa, dá sa povedať, tak sa mu teraz stalo, že on dostal gól na 1-1 v 5. minúte nadstaveného času, aj keď najprv teda akože bol mávaný offside, ale nemohlo byť domanie ani reči a Korea to spravil vynikajúco. Čiže nakoniec Remiza 1-1, ale ja hovorím zápas okorenený všetkým možným. No. V prvom pôte sa trošku malo do ofenzívy veci, ale takto sa dá tiež od madridského derby čakať, že je to taká väčšina, z počiatku býva taká tá šachová partia, až potom sa to rozbehne. Ja som prekvapený a milo prekvapený, že sa tam drží vysoko aj Majorka, vlastne s našim Dominikom Grajfom a Martinom Valientom, i keď teraz teda absentovali, ale celkom, celkom som zvedavý, akým spôsobom budú schopní zamiešať tie karty, vlastne o tie, o tie pohárové priečky, lebo tak nepredpokladám, že by sa zamotali až, až do toho boja o titul, ale hovorím, aj, aj tá výmena bránkarov, sme sa o tom rozprávali, že sú vlastne dvaja rovnocení a musím povedať, že zatiaľ to trénerovi vychádza, že drží od každého z nich na vysokej koncentrácii a zavďačujú sa výborným výkonom. Takže... Škoda, že Valiant je zranený, očividne, Potom čo... to tam bolo dosť vidieť a, a uvidíme, nakoľko to bude. Ďalej anglická liga môj Manchester United a hlavne tréner ten Hak to už ani neviem, či toto, ak, ak toto dokáže ešte prežiť a ďalej fungovať. A on prvé jeho vyjadrenie po zápase je, že, že vie, nie že, nie že verí, alebo si myslí, ale vie, že má podporu toho vedenia a vie, že sú všetci na jednej lodi a vie, že s tými hráčmi sa budú posúvať. Len neviem, či on vie, že sú na 12. mieste a neviem, či on vie, že trénuje Manchester United. Ktorý dal doma jeden golf v zóne. Jeden. Ako, ako toto, toto, sa nemôže diať Manchester United. To je to isté, ako keby, hovorím, Slován, bra, v slovenskej lige bol deviatý a niekto by ma tu presviečal, že však ono to príde. No. To, sa, to, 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 tak proste nie je. Alebo Bayern Mníchov v nemeckej Bundeslige by bol 14. a niekto ma bude presviečať, že však to príde. Ako tam tá, tá, tá trpezlivosť. To je normálne, to, to je neuveriteľná. Čo, čo, a hovorím, ale mňa najviac rozčinujú... Neplatí tého... on im? Asi, <laughs> každý mesiac. asi, ale, ale hovorím, že mňa najviac rozčinujú tie jeho reakcie okamžite a tá, tá bohorovnosť a hovorím, absolútne, úplne mimo reality je ten chlap. Ja nerozumiem tomu, keby aspoň bol ticho alebo niečo. Aj to zloženie tej zostavy, proste netriafa sa do toho. Však to sú jeho už výbery, toto, tých to hráčov. To už, to už áno, to už áno, ne? Čiže pre mňa s tým Tottenhamom mám naopak obrovský rešpekt a pochvala pre Tottenham za to, lebo ten zápas samozrejme nebol jednoduchý, zase sa o tom to nemusíme baviť, ale, ale urobil to Manchester jednoduchší aj tým vylúčením Bruna Fernandeša, ktorý z môjho pohľadu sa pošmykol. Bolo to také nešťastné, videli sme to. Ale tú nohu dvíhal, lebo ho chcel proste zasiahnuť, 100% ho chcel zasiahnuť. No a to už, keď dáš tie kolíky do tej výšky toho kolena, tak zase oprávnená červená karta a začína mať pocit, a to som mal toho chlapa tiež rád, a páči sa mi jeho, jeho, jeho štýl, a hlavne taká, takéto, tá energia, ktorú on tomu dáva, ale začína škodiť vlastnému týmu. A podľa všetkého už aj spoluhráči ho majú. Ale plné zuby. nevydaná vec je, sa už deje, že na Old Trafford sú nejaké miesta voľné. Áno, áno, áno. Ty si zober, že to ja. je niečo nevydané, že to bolo vypredané stále. Že to je tá anglická tým a tie veľkokluby známe. Čiže aj to je sila, že už aj tí samotní, tí verní fanúšikovia už majú toho naozaj asi plné zuby. Dobre. Čo ja, máme ešte? Ja, ja by som ešte jednu vec povedal, ktorá tiež aby nezanikla v tom všetkom klubovom futbale, lebo máme aj reprezentáciu. Jasné. A máme reprezentáciu takú, ktorá odštartovala Ligu národov dvoma víťazstvami a teda ide si za tým svojím cieľom, aby sa vrátila do B divízie Ligy národov. Takže vo štvrtok je nominačná tlačovka trénera Kalconu. Tak som zvedavý, kto je zdravý, kto nie je zdravý, kto tam bude, kto tam nebude. A potom v nedelu je zraz reprezentácie v Senci klasicky No a potom to už pôjde. 11. hráme doma so Švedskom, čo je náš najväčší, najväčší konkurent v tom teda bojí o ten návrat tam. Do Dúfam teda, že bude vypredané, vypredané tie No, kova, bolo opäť... by super, keby to bolo jak na, že, no, ako Ako Slovaný, že, by, že by tam tí diváci prišli, lebo v Košiciach bolo vypredané, mm -hmm. keď tam hrala naposledy reprezentácia. A potom chlapci poletia do Azerbajdžanu na odvetu. Takže ťažký dvoj zápas, lebo určite Azerbajdžan bude určite neprijemnejší v Baku, ako bol v Košiciach. A o kvalite Švedov sa ani nemusíme baviť. že uvidíme ako to bude potom nastavené s tým postupom a s tými ambíciami po tomto dvojzápase veľmi dôležitom. Súhlasím s tebou, že už tá nomináčna tlačovka bude zaujímavá, aké mená si tréner Kalcona vyberie, či tam pribudnú nejaké nové mená. Už to, napríklad predtým sme sa rozprávali o Grajfovi, o Valientovi, o, o, ten takáčovi. Nie, o, takáčovi. Presne takto som chcel teraz povedať, že uvidíme, aký výkon podá aký výkon podá s Manchesterom City, ale už sú to hráči, podľa mňa, ktorí sa, ďalší, ktorí sa tlačia do tej, do tej reprezentácie. A za mňa aj Matej ako aj teraz napríklad patril medzi, medzi tých lepších hráčov tej Dunajskej stredy a je vidieť, že má obrovskú chuť, má, má, má formu, že teda tie góly strieľa, aj keď nedal na poslednú tú ku dúfam, že, da, že sa z toho rýchlo oklepe. Ale tiež si myslím, že vhodný typ takého presne toho útočníka, ktorého hľadá trener Kalcona, ktorý mu proste odvedie fantastickú robotu aj čo sa týka napádania, aj čo sa týka bránenia ale aj, aj technicky je veľmi, veľmi dobre. Ja sa tak voľbou, momentálne voľbou číslo 1 do útoku je Strelec, to, to, si povedal, to je jasné. To je... Čo je veľmi dobré, že dal dva góly v Michalovciach, tak uvidíme, ako to pôjde ďalej. No Robo Boženík <coughs> mal včera ďalší zápas a ja som to len tak prešiel, on strelil jeden gól za reprezentáciu s v naozaj už má cez 20 zápasov, mm. ak sa nemylím, čo nestrelil gól ani, ani, ani za Bohavištu. Ako to už je, to už je, je to obrovské zláno. číslo a, a pritom hráva, pravidelne hráva. Aspoň, že, čiže čakám, čakám takisto, že sa mu táto smola podarí prelomiť, ale to už, sú, to už sú normálne hroziace čísla, to je už to z toho zláno. za človek bojí. Ehm, tentokrát dajme tomu vynecháme z party, aby sme, <coughs> aby sme, aby sme, aby sme všetkých zase nenaštvali, ale áno, je tam také zakopnutie a presne to čo sme hovorili o slovane, keď pukol vlastne so žilinou 0,5, čo sa teda vravelo, že puknúť môže, lebo je to logické, keď sa dostal do tej ligy, ligy majstro, ale nie 0,5, tomu, tomu teda nevedeli ani fanúšikovia celkom odpustiť, tak na tú Spartu to teraz dolahlo a ten super bol ťažký s tým olomovcom. Mm -hmm. takže, takže takisto zaujímavé. Slavia to využila. A presne tak. Žila a... bez zraneného stále, iba naše ranca, ktorý má svolové zranenie stále. Tak asi a zaujímavé pretože... meno tam začína byť Liberci Letenaj. Postavil tam ten bývalý Puchovský útočník, čo Z druhej ligy. Strel dva góly, ale bola celkom taká pikoška, že vlastne schudol, ak sa nemýlim, skoro 7 kg. A má viac energie. A začína mu, to, teraz pomáhať, že toto leto bolo pre neho aj v tomto smere dosť, dosť pozitívne a produktívne. A opäť by bolo iba fantastické, ak by, ak by, sa nám rodil ďalší útočník. Stále vieme o tom, že potrebujeme určite k strelcovi nejaké ďalšie alternatívy. O tomto všetkom sa budeme baviť no, v budúci týždeň, čo sa týka repre, ale my sa ešte vidíme samozrejme v podcaste Špeciál Prvá liga, ktorý vám prinesieme v stredu po zápase Slovana s Manchesterom City a opäť teda vo dvojici s Braňom. A verím, že s úslovom na pera, že budeme mať aj čo chváliť zo strany slovaná, že to naozaj bude pre nás všetkých veľký zážitok a aj že Slovan si urobí dobré meno. Presne tak, ako ja tam idem naozaj na ten štadión s tým, že sa idem pozrieť na, na dva týmy. Jeden fantastický, a druhý, dúfam, že bojovník ktorý náš ktorý, slovenský, ktorý, ktorý, ktorý dúfam, že proste nepredá tú kožu lacno a že, že bude, mať, bude mať šťastnú voľbu a šťastný deň, lebo to potrebuješ proti takýmto súperom. Takýmto, takýmto Dobre, pokecali sme, tak ďakujem veľmi pekne a zdravíme aj vás a teda, aby ste nezabudli, v stredu sa vidíme pri podcaste Špeciál prvá liga opäť. Pekný deň.